Často som sa zmieňoval kriticky voči stranickému systému. Takmer by sa chcelo povedať, že stranické zvyklosti v našom hlavnom meste majú naozaj nádych mafiánskeho konania. Nie je možné, aby sme mali takých polhistorov, že dokážu zvládnuť funkciu poslanca v župe, poslanca v meste, nebo aj funkcia na mestskej časti, pretože aj tie záujmy, aj investičné, aj dopravnostné a podobné, odborné, sú tak rozdielne, že človek je v ťažkej schizofrenii, ako má zahlasovať v Petržalke, ako má zahlasovať v Bratislave, preboha, keď mu jeho krajská organizácia káže, že má hlasovať ináč ako v Petržalke. To sú pre mňa principiálne tak rozdielne veci so zájmom naozaj tých občanov, že toto budeme musieť veľmi dlho a veľmi často o tom rozprávať, sme demaskovali, čo sa vlastne tu deje. Tu jednoducho dostanú príkaz straníci na nižšej úrovni, čo majú robiť, ako majú hlasovať. Sklopia hlavy a sú dokonca ochotní zahlasovať proti zájmu tej mestskej časti, kde sú cez útorok poslanci a potom vo štvrtok na meste sú mestskí poslanci a hlasujú úplne ináč ako útorok. To je nepredstaviteľné. Buď si povieme, že s prepáčením rozumiem tej veci na mestskej časti a plne sa zasadím a idem do sporu za tú vec, lebo som presvedčený, že ten autobus číslo ten a ten musí ísť po Iliušinovej alebo Tupoľovej, alebo teda popri Draždiaku, ale jednoducho, keď mi niekto povie na meste, že nemôžeš, alebo sme sa rozhodli, že v Novom Meste to bude, podporíme Nové Mesto, tak tento poslanec nemôže za to zahlasovať. A stalo sa, že naozaj, že ľudia zradia vlastné zájmy v prospech naozaj stranického rozhodnutia, to je pre mňa nepriateľné.